Anketa Zlatý Amos vstupuje do 7. ročníka. V tomto ročníku si ty, Igor, tvárou tejto ankety. Som pedagóg na konzervatóriu štátnom v Košiciach. Učím tam neoperný spev, čiže šanzóny, kabarety a tak ďalej. 3 mladých šikovných hercov plus ansamblový spev. A okrem toho zo 14 mojich strýkov a tiet z otcovej strany bolo 9 učiteľov a dedo bol riaditeľ školy, takže to bola otázka času, kto ma k tomuto príjme. No a toto krásna mladá Renata povedal, že poď, a ja som teda Renate neodmietol. Ty máš vzťah k žiakom na konzervatóriu, keďže tam učíš. Ten vzťah si buduješ postupne, alebo sa vytvára nejakými krokmi, máš na to nejaké metódy? V princípe sú to všetko vzťahy a každý vzťah sa vyvíja tak, ako medzi nami dvoma sa vyvíja vzťah, medzi nami ako pánom kamermanom a tak ďalej. Takisto v živote sa vytvára vzťah a títo žiaci, myslím, že z toho mesiaca na mesiac ten vzťah je bližší, aj keď treba si uvedomiť, že to nie sú kamaráti moji, ani ja ich, ale je tam vzťah toho pedagóga a študenta, ale v mnohých veciach si dôverujeme, veríme a preto nemám nejaké bariéry v rámci spolupráce. No a v rámci toho ešte Amosa Komenského, keďže to bol človek z regiónu Československa, tak snažím sa poukazovať na krásu tých slovenských pôvodných piesní, či to je Krištof Veselý, alebo ja neviem, Kuchár, alebo vyslovene tí, ktorí tie šanzóny spievali. No a mladí sú úplne hotoví z toho, pretože po dlhom čase vlastne poznajú, napríklad ja sa dnes do poludnia žením, alebo len bez ženy, môže byť život blažený. A prúser je to, čo sa všeobecne hovorí v rámci slovenských rádií, slovenskej muziky, slovenských televízií a tak ďalej a priestoru slovenskej kultúre, že ani jeden z nich nepoznali pesničku Aká si mi krásna, čo bola niekedy ašpirant na slovenskú hymnu, takže už ju poznajú a budú ju spievať poctivo. No tak ty si skvelý učiteľ, keby teba navrhli do ankety Zlatý Amos, šiel by si, súhlasil by si s tým? A za tie prachy určite. Samozrejme, pretože prvá cena je šejk v hodnote 3500 eur a myslím, že k učiteľskému platu to pomôže veľmi. Alebo? Určite dokonca je to viac ako môj honorár za moderovanie toho večera. Vy ako kapela No Name ste na finále ankety Zlatý Amos boli ste na jubilejnom 5. ročníku, dokonca si bol v porote. Aké si z toho zobral, nechcem povedať ponaučenie, lebo si videl 8 učiteľov, ktorí boli takí najobľúbenejší z celého Slovenska, teda to ponaučenie ako učiteľ, hej? No jednoznačne treba s tými ľuďmi pracovať, s tými deťmi a tie deti sa tomu odďačia. Si pamätám, myslím, že pani učiteľka vymyslela noc v škole s tými deckami, donesli si spacáky, donesli si karimatky a ukázala, že tej škole sa dá byť ako aj v prirodzenom prostredí. Nie len je to povinné prostredie, kde človek ide a ježiš zase do školy. Potom tam bol učiteľ ľudovkár, ktorý myslím, že zo severovýchodného Slovenska a ten učil ľudí skutočne na takú slovenskú ľudovú tradičnú nôtu. Čiže tá paleta toho, čo človek môže použiť ako pedagóg je pestrá alebo široká. Čiže ide o to neprestať stále hľadať, nerezignovať. Hovorí sa mi dobre, ja učím iba rok a pol, ale moji tety a strikovia, tetky, stríky, tak oni učili 30 rokov. Tak keď budem takto plný entuziazmu aj po 30 rokoch, teším sa na rozhovor pre Trebišovskú televíziu. Milí diváci, toto je situácia, kedy sa respondent stáva moderátorom a moderátor respondentom. Takže mňa zaujíma aktuálne, ako funguje anketa Zlatý Amos. Anketa Zlatý Amos funguje tak, že študenti alebo žiaci základných škôl, stredných škôl a základných umeleckých škôl môžu svojho učiteľa navrhnúť na základe prihlášky, kde napíšu o ňom krátku charakteristiku a príbeh. Celú prihlášku nám pošlú a na základe tejto prihlášky potom porota zasadá a vyberá učiteľov do celoslovenského kola. Do celoslovenského kola postupuje 16 učiteľov a v semifinále súťažia už o postup do finále, ktoré sa uskutoční v Košiciach, v historickej radnici a tam súťažia iba 8 učitelia. Aké novinky pripravíme pre vás, pre učiteľov, pre žiakov a pre celé auditorium tento rok? Takže tento rok pripravujeme novinky, čo sa týka ocenení. Okrem hlavných cien Zlatý Amos 3500 eur, Amos Sympatiak 1000 eur. Decká, ktoré hlasujú na internete, získajú 100 eur. Tí, ktorí napíšu najlepší príbeh, získajú 200 eur. A máme špeciálne ocenenie na počesť nášho zakladateľa Amosa v Slovenskej republike, pána Jana Gašperana, ktorý nás minulý rok opustil, tak máme hlavne špeciálnu cena Jana Gašperana, ale to nemôžem prezradiť, je to prekvapenie. A že vraj v školstve nie sú peniaze.